Hej vývojári, zase tráviš hodiny debugovaním a písaním toho istého boilerplate kódu? Poznáš to, nie? Celé dni prechádzaš riadok poriadku, hľadáš tú jednu hlúpu chybu. Alebo musíš písať tie isté funkcie a triedy znova a znova v každom projekte. A čo potom lúštenie starého kódu, ktorý písal niekto iný, alebo nebodaj ty pred rokom? A ešte k tomu tie testy a dokumentácia. Brutálne to žerie čas, ktorý by si mohol venovať tvorbe niečoho fakt cool alebo učeniu sa nových vecí. Ale čo keby som ti povedal, že AI ti s týmto vie brutálne pomôcť? Fakt. Nástroje ako Copilot, Cursor, ChatGPT. Tie ti dokážu vygenerovať ten otravný boilerplate kód na počkanie, pomôžu ti nájsť chyby oveľa rýchlejšie, vysvetlia ti aj ten najzamotanejší kód a dokonca ti pomôžu napísať testy a dokumentáciu. Fakt to mení hru. Pozri na toto. Jasné, znie to super, ale ako na to v praxi? Ktorý nástroj je najlepší pre tvoj stack? Či už robíš v Pythone, Java, Net alebo C. Aké sú najlepšie prompty na generovanie kódu alebo hľadanie bugov? Presne toto riešime my v našej Discord komunite. Nenájdeš tam len teóriu, ale reálne tipy od ostatných vývojárov, zdieľame overené postupy, ukazujeme si, ako konkrétne nástroje používame v našich projektoch a navzájom si radíme. Je to miesto, kde sa fakt učíš a posúvaš vpred. Tak už žiadne výhovorky. Chceš konečne tráviť menej času nudnými úlohami a viac tvorením? Pridaj sa k nám na Discord. Je to zadarmo a plné skvelých ľudí. Link nájdeš jednoducho u mňa v profile v bio. Klikaj teraz, kým na to nezabudneš.